Volám sa Dora Barátová, patrím k starému inventáru slobodného kráľovského mesta Kežmarku. Tu som sa narodila, tu som chodila do školy, tu som robila 40 rokov v miestnom múzeu a myslím, že tu aj svoju púť v tomto rozmere dokončím. Nechcela by som už inde ísť. Mám síce obľúbené mestá, ako je Praha, alebo povedzme Levoča, ale Kežmarok to je pre mňa nadovšetko. Sú to ľudia, ktorí by chceli zlepšiť život. Možno najprv v Kežmarku a potom by sme išli ďalej na Spiš alebo na celé Slovensko, pokiaľ by sa pridali ďalší a ďalší. Ale príroda ma nesklamala, lebo viem, že začínajú so včelárstvom. Potom tá ďalšia vec, čo sa týka kníh, to dnešné čítanie, to tomu už radšej ani nehovorím, lebo ja neviem, kto už číta. Teraz skorej idú čítačky do módy. Máme techniku novú, pravda, že ja na čítačku nie som, ja som na klasiku knihy. Nemyslím ako obsahom, ale klasické čítanie z kníh. Keď to mám v ruke a môžem prehádzovať strany a to pekne aj vonia to ešte tlačiarenskou čerňou, no na to podľa mňa niet. No potom, ako som zistila, veľký záujem o zmiernenie dôsledkov modernej dopravy. Čiže cyklodoprava. Ja bohužiaľ toto nemôžem robiť zo zdravotných dôvodov, ale môžem sa pochváliť, že v našej familii už má bicykel aj ten najmenší, čo má 5 rokov. Každé decko, aj tí najstarší, čo majú na 60. Hovorím ešte raz okrem mňa a veľmi radi chodia po cyklochodníkoch. No len my sme ešte ďaleko ohľade voči západu, povedzme čo Holandsko alebo Dánsko, kde ľudia skorej premávajú na bicykloch, než by zasmradzovali ulice. Však potom to aj tak vyzerá celá naša zemegula a tu okolo nej hotové smetisko. To by bolo fantastické, keby sa tak len premávalo, lebo pozrieme von oknom, no čo vidíme, samé autíčka. Nepáči sa mi to. Žijem v centre prakticky od narodenia. Predtým sme sa na Hradských hrali s lobdami a čo ja viem čo, futbal a volejbal, keď si nebola samozrejme, ale nemali sme strach, že nás nejaké auto zrazí. Či nesmeli predtým do mesta auta, to sa nepamätám, ja si skôr myslím, že smeli, lenže tých aut bolo veľmi málo. Alebo na Zadnej bráne, čo je teraz trhovisko, Priekopa, no tak tam neexistovalo, že by nejaké motorové vozidlo bolo. Predtým, než sa dalo do poriadku parkovanie v Kežmarku, však to možno máme rok len za sebou, ja nechcem povedať, že to bola katastrofická situácia, ale bola. Pretože v meste sa už v podstate nedalo poriadne prejsť, aby ste nemali strach, že vás z niektorej strany zrazí auto. Parkovalo sa niekde už aj na chodníkoch, aj to som zažila, keď boli trhy, že pred nami bolo plno aut. Však nakoniec nie je to aj tie výpary zdravé, ale ide o to. My sa zamoríme tým všetkým, čo auta vyfúkujú zo seba. A my už pomaly, prepáčte, zaviera sa, ani na záchod neideme bez auta. Deti, keď majú prejsť len do školy, povedzme od nás do Hradnej a ideme pešo, deti jednoducho a mládež, už aj bohužiaľ, nie je zvyknutá na pohyb. A bodaj by bola, keď tu máme všade autíčka, pretáňame sa, kto má krajšie autíčko, alebo výkonnejšie, alebo ešte rýchlejšie. Ja som za jednu vec bola ešte ako poslanec počas tých mojich 6 volebných období. Mala som rozličné plány, ale pokiaľ vás druhý nepodporí, z vašich plánov ostane obyčajný popol, ktorý sa môže vyhodiť. Ja som veľmi chcela, aby bola v meste v centre pešia zóna. A síce od rannej školy, kde chodia decká do školy, až po hotelovku. No ale keď som to náhodou povedala, tak by ma boli doslova podnikatelia ukrižovali, pretože ako príde im tovar, ako budú kupovať zákazníci. Je to zaujímavé, že predtým, keď neboli auta, tak nebolo treba auta na ten tovar, ale dobre, teraz máme modernú dobu, ale skoro každý dom na námestiach má zadnú časť. Čiže vlastne môže sa tovar, povedzme, privážať aj odvážajú odtiaľ. Viem, že niektorí to aj praktizujú takto. No ale niektorí sú zase
kúzlenými. Obdivovala som suseda vedľa, ktorý žiaľ už nemá tú reštauráciu, ale on kvôli tomu, aby mohol zásobovať zozadu, on si tam normálne vyrúbal nový vchod do pivnice, prispôsobil cestu. Toto bola podľa mňa fantázia. Pretože mesto, a hlavne naše historické mesto, ničia aj tie otrasy, aj tie výpary, však tie domy, no dobre, máme ich zmodernizované, ale základy týchto domov a možno aj prízemia majú okolo 700 rokov. A vtedy, čo poznali, hádam nejaké autá? Možno, že prechádzali nejaké vozy s koňmi. Ale aj to sa nedovolovalo. V Prvej republike napríklad, ja tak viem, nepamätám to síce, ale z reči, viem, že kone povozí na námestie nesmeli ísť jedine s výnimkou, keď boli trhy. Áno, vtedy áno, ale poďme von potom. Vyložte si tovar a zaparkujte trebárs na, čo ja viem čo, na starom trhu. To neviem, ale určite, ako je trhovište, ako sú teraz štadión, zimný štadión, potom tá hala. To si ešte pamätám, aké krásne lúky to boli. Vúzy sa tam pásli, aj dobytok tam mohol byť, aj kone samozrejme, všetko takto. No, tak teraz zmenili sme plochy, všetko, domy, všetko, autička, všetko, iné povozy, škoda. Ja som za to, aby staré mestá mali, povedzme, vymedzený ten čas na tieto auta, dodávka môže byť, čo ja viem, čo tovaru do takej, podľa mňa, hej, do 10. a potom keby to tak o 4. že by sa zase uvoľnilo, môžu vojsť auta, tak nech si preberajú ten tovar. Však ľudia cez pracovnú dobu obyčajne doma aj tak nie sú. S aktivitami to je ako so stojatou vodou. Keď do nej niečo nehodíte, maličký kamienok, tak bude len stáť, nič sa nebude diať a ako by sme všetci boli spokojní. Ale keď už hodíme ten kamienok, jeden malý kľúčok, ďalší a rozčeli sa celá voda. A tak mi to pripadá aj so spoločenským životom, že nie od seba ľudia, ale k sebe. A Kežmarok má naozaj peknú minulosť v tomto, lebo ľudia, hlavne keď sa nemali Bohu ako dobre a mali všelijaký strach, tu máme jedných nepriateľov, tu druhých, aj v meste môže vypuknúť nejaká choroba, môže oheň a vtedy čo vedeli, povedzme, pred tými 600-700 rokmi. Ale prvý takýto základ tým spoločenským stretnutiam určite dali kežmarské cechy. Prvé vznikali už v 15. storočí. Cechy na jednej strane síce museli pracovať, povedzme, od 4. ráno do 9. večer, ale v artikuloch, v podmienkach svojho cechu, inak cech to je určité remeselné spoločenstvo remeselníkov toho istého alebo podobného druhu, vo svojich artikuloch mali napísané, ako sa môžu zabávať. Príklad. Raz za štvrtý rok posedenie pri pive. Jeden cud piva. Bez žien, pripomínam, to boli len chlapi. Toto bola jedna vec, tieto cechy. Potom mali sme tu predsa líceum, ešte predtým gymnázium, potom líceum. Kto bol prvý, čo hral divadla v Kežmarku? Samozrejme, že študenti kežmarskej školy. A máme prvé správy už zo 16. storočia, to boli pašiové hry, to boli potom hry pri príležitosti voľby richtárov. No a to sa nehralo v nejakom divadle, to sa hralo priamo na námestí. A ľudia boli šťastní, že čo si takéto videli. Alebo poznávanie tatier, hej. Ďalšia taká prírodovedná činnosť, hej, spoznávanie rastlín, kameňov, tak to hodili aj mešťania zo žiakmi. Tak potom zase začiatky výtvarného umenia, zase škola. Mne to teraz chýba. Kedysi bol zväžien, áno, po 45., ale to bolo všetko na takej ideologickej základe. Teraz, ak ešte niečo prežilo, tak živorí. Aj to SZM nadávali sme, teraz väz mládeže, nadávali sme na to, ale robili sa aj veľmi pekné akcie, pokiaľ samozrejme neboli ideologické. Pekné veci boli. A teraz po tom 89. akoby uťal, veľmi som chcela, aby jeden dom sa v Kežmarku vyhradil pre mládež, že by tu na Malaku, to ešte v prvom volebnom, v 89. No
No tak sa špekulovalo, že by sa opíjala, by bolo toto, by bolo hento, potom ponorka vznikla, aj proti tomu bolo. A ja sa pýtam, kde sa teda mladí ľudia majú stretávať? Tak vlk je jedna z možností. Ale nemá každý, povedzme, tieto záujmy, sú aj iné záujmy. Keď už sa máme baviť o tých občianskych aktivistoch, mne je to tak trochu ťažko vymedzovať, ale vrátime sa k tej vode. Že keď jeden hodí kamienok, áno, budú tie kruhy, ale počasie to prestane a voda bude zase taká jednoliatá, taká stojatá. Ale keď príde ten druhý, tretí, štvrtý, ona sa to bude stále hýbať. Len poznám mnohých mladých, ktorí majú veľmi pekné myšlienky a všeličo by chceli prebojovať. Ale mnohokrát ich v tom zahatia starší, ktorí si myslia, že sú skúsenejší. Áno, svojím spôsobom starší človek je skúsenejší, ale neznamená, že je múdrejší. A môžete mať seba lepšie plány, keď vás nikto nepodporí, tak tam bude len ten jeden kamienok, naozaj. Títo mladí, čo nie sú spokojní, to je skutočne sa musia doslova hrnúť do toho a kašľať na prekážky. Dobre, jeden mi povie, že som treba slúpy alebo namyslený, alebo ja neviem čo, že mám sny, ktoré sa nedajú realizovať. Ale je jeden krásny citát. Počiatok veľkého je v snoch o veľkom. A mnohým sa tie sny podarilo realizovať.